Ahojte, srdečne vás vítam pri novom videu, v ktorom s vami zazdielam, ako sa mi podarilo schudnúť 15 kg, no a ako som sa takto po 30-ke dostala do bez preháňania najlepšej formy svojho života. Do tohto videa som teda dala dohromady 10 tipov, ktoré mi naozaj pomohli rýchlo a jednoducho schudnúť a ktoré verím tomu, že ak sa snažíte schudnúť, určite môžu pomôcť aj vám. Ale disclaimer hneď takto na začiatok, ja teda nie som žiadny odborník, nie som nutričný poradca ani tréner, takže naozaj berte toto video len ako zdieľanie mojej skúsenosti a toho, čo fungovalo pre mňa. Ale zároveň by som vás teda chcela vyzvať, aby ste v komentároch zazdieľali, čo fungovalo pre vás a aby sme otvorili takú konverzáciu nielen okolo chudnutia, ale hlavne okolo zdravého životného štýlu, pretože na konci dňa to nie je o tej ručičke na váhe, ale o tom, či sme zdravé, silné a plné energie. Ak je toto úplne prvé video, na ktoré ste natrafili, tak vás tu vítam, moje meno je Daniela a tvorím videá o móde, no o sebarozvoji a seba zlepšovaní v rámci mojej rubriky Best Self, ktorej súčasťou je aj toto video, je to taký pomyselný ďalší diel. Takže budem veľmi rada, ak sa prihlásite na odber môjho kanálu, ak vás teda jedna z týchto tém alebo obe zaujali. No a môžete si zapnúť aj notifikácie, to je taký ten zvonček hneď vedľa odberu a budete upozornení vždy, keď publikujem nové video. No a môžete ma tiež sledovať aj na mojom Instagrame, kde ma nájdete ako Dana Havana, kde publikujem každý deň veľa z toho, čo bežne jem, ako cvičím, veľa mojich outfitov a módy, takže verím tomu, že aj tam by ste si mohli prísť na svoje. Predtým, ako sa pustíme do tých samotných tipov, ako sa mi podarilo schudnúť, dajme si taký storytime, kde vám porozprávam o tom, ako som sa dostala z tých mojich 70 kg, čo je moje životné maximum, na mojich súčasných 55. No a musím začať až tak ďaleko, ako je moje detstvo, pretože určite viete, že naše dospelácké chovanie a hlavne tie presvedčenia, ktoré v hlave máme, pochádzajú z nášho detstva, z našich skúseností a z toho, čo bolo do našej hlavy v úvodzovkách naprogramované. Ja ako dieťa som nikdy nebývala tučná, práve naopak, ja som bývala štíhla, taká drobná a aj napriek tomu som sa celoživotne cítila, odkedy si vlastne pamätám ako tučný človek a vždy som sa snažila schudnúť. No a myslím si, že toto moje presvedčenie vychádza hlavne z troch dôvodov. V prvom rade, keď som teda bola mladšia, hlavne počas tých tínedžerských čias, keď sme sa s bratom doberali, tak on mi často hovoril, že som škaredá tučná. Čo asi nemyslel v zlom, ale jemu sa skrátka páčia ženy, ktoré majú opačné postavy ako ja, vysoké, štíhle. A teda ja som si to v tej mojej tínedžerskej hlave nevedela usporiadať a pochopiť, že to, že on ma nepovažuje za atraktívnu, neznamená, že som neatraktívny človek a že nebude ďalších x mužov, ktorí moju postavu, môj typ postavy považujú za atraktívny. Myslím si, že tamto teda celé vzniklo, čo mu nemám za zlé, ja som si ho rovnako doberala len možno inými poznámkami. Ale toto sú veci, ktoré žene utkvejú v hlave a možno formujú predstavy o sebe samej. V druhom rade som bola vždycky z mojej skupiny kamarátov najväčšia. Aj keď som nikdy nebola obézna, tak moje kamarátky sú štíhle a vysoké a ja len kvôli tomu, že som mala tvary a nebola som vyslovene ultra štíhla, som bola z našej partie kamarátov vždy najväčšia. No a to znova človeku tak trošku pomýli hlavu a myslí si, že je tučný, aj napriek tomu, že má ďaleko od tučného. No a tretí dôvod je, že počas tých mojich tínedžerských čias, kedy som bola najovplyvniteľnejšia a najzraniteľnejšia, tak v médiách teda boli mainstreamovo krásne ženy, vysoké štíhle modelky, nebola ešte éra Kardashianiek a teda tvarov, neboli v médiách bežne vidieť plus size modelky ako v dnešnej dobe. Takže naozaj ženy, ktoré som ja v médiách vydávala, nemali nič spoločné s tým, ako som ja vyzerala. Počas mojej strednej školy som teda hrávala volejbal a mávali sme tréningy 5 až 7 krát do týždňa, čiže môj kalorický výdaj bol extrémne vysoký a plus som bola mladá, čiže môj metabolizmus bol veľmi rýchly a pamätám si na tie časy, že som mohla zjesť aj slona a nepribrala som. Ja si pamätám, že som bežne mala jeden obed v školskej jedálni, prišla som domov, dala som si druhý obed. Alebo že otec kupovával boxy, horaliek a míl na doma a ja som si dennodenne jednu alebo dve dala. Keby som sa teraz takto stravovala, tak mám asi 120 kg, ale v tom čase som si to mohla dovoliť. Tieto moje zlaté časy sa ale skoro skončili, keď som teda prestala hrávať volejbal. No a zistila som, že už viac nemôžem zjesť čokoľvek chcem a nepribrať, ale že vlastne to, čo jem, sa odráža na tom, ako moja postava vyzerá. No a to bolo teda obdobie, kedy som začala špekulovať s drastickými a veľmi nezdravými dietami. Ja si pamätám, že v určitom momente som mala nasadenú dietu, že som jedla 4-krát denne polku ovocia. Teraz keď si na to spomeniem, ja neviem, čo sa mi v tej tínedžerskej hlave pomýlilo, ale to sa mi zdalo ako dobrý nápad. A teda pochopiteľne to fungovalo, ale s takým šialeným jojo efektom, keď som túto dietu vysadila, že sa nechcete predstaviť. Takže ja som v tom čase netušila, čo znamená zdravá strava a zdravá životospráva, ale chudnúť som chudla. Keď som teda zo strednej prešla na vysokú, priberala som naďalej a moja postava sa ešte zhoršovala, pretože som k
tej veľmi nevyváženej strave a rôznym šialeným dietám pridala množstvo alkoholu, pretože to bolo moje party obdobie. Stále sme chodili po vonku, po diskotékach, prišli sme z diskoték, o 4 ráno sme sa najedli, išli sme rovno spať, nulový pohyb, takže tá životospráva sa ešte na vysokej škole zhoršila. No a úplne to vyvrcholilo jedno leto v Írsku, keď som tam išla na 4 mesiace a za tie 4 mesiace som sa dostala z mojich 60 vysokoškolských kíl na 70. Ak ste niekedy boli v Írsku, tak určite budete vedieť, o čom hovorím. Ja aj so 70 kilami som sa tam stále cítila celkom atraktívna, pretože Írky, nechcem generalizovať, ale sú celkom obézne a teda ja som sa stále cítila pekná. Teraz, keď si pozerám fotky z Írska, tak sa chytám za hlavu, pretože mojich 70 kg spolu s tou tmavou farbou vlasov a tými natupírovanými účesmi vyzerajú tragicky, ale teda aj z toho obdobia vzýšlo veľa lekcií a teda hodnotím ho pozitívne, ale teda keď pozerám fotky, tak si trošku za ne hanbím. No ale teda keď som prišla z Írska naspäť domov, uvedomila som si, ako ďaleko som to nechala zájsť a chcela som sa čo najskôr dostať k mojim klasickým 58-60 kg. To sa mi teda veľmi rýchlo podarilo behom 3 až 4 mesiacov, no a do tej formy, v akej som dnes, som sa dostala teda minulý rok a z tých 58 mojich klasických celoživotných som sa dostala na 55. Po mojom rozchode a zrušených zásnubách, kedy som moje sklamanie riešila množstvom športu a teda ten návyk cvičiť 5 až 6 krát do týždňa som si udržala dodnes. Takže znova ďalší krásny príklad, že aj negatívne obdobie môže mať koniec koncov veľmi pozitívny vplyv na váš život. No ale poďme sa už teraz pustiť do tých 10 tipov, ako sa mi teda podarilo schudnúť. A ten prvý sa prekvapivo nebude týkať ani stravovania a ani pohybu, ale niečoho podľa mňa ešte oveľa dôležitejšieho, a to nastavenia mysle. Prestaňte si o sebe myslieť a prestaňte o sebe hovoriť, že ste tučné. Ja som svojho času o sebe tvrdila, že som tučný človek, ktorý sa musí veľmi snažiť na to, aby zostal chudý. A až časom, keď som pochopila, aký obrovský význam má to, čo hovoríme a hlavne to, čo si myslíme na naše konanie, a aký obrovský vplyv má tá identita, ktorú sme si vytvorili na naše rozhodovanie, tak som tento narratív chcela zmeniť. No a začala som si hovoriť afirmáciami, opakovaním a začala som sama seba vlastne presvedčať o tom, že som zdravý, štíhly, krásny človek, ktorému z času na čas ujdu 1-2 kg, ale to si viem odpustiť a viem sa znova dostať do tej mojej top formy. Len táto zmena v mojej hlave mi strašne pomohla naozaj žiť zdravo a uľahčila mi kopu rozhodnutí. Ak neviete schudnúť, tak stačí, ak sa celodenne budete sami seba pýtať jednu otázku. Ako by sa rozhodol zdravý človek? Čo by si zdravý človek vybral zmenu v reštaurácii? Koľko krokov denne by zdravý človek spravil? Čo by si na pitie objednal zdravý človek? Išiel by zdravý človek výťahom alebo po schodoch? No a túto otázku môžete prispôsobiť na každé jedno rozhodnutie, pred ktorým budete stáť a veľmi vám chudnutie uľahčí. A verte mi, že aj keď toto znie banálne alebo možno neuveriteľne, naozaj naše myšlienky a to, čo hovoríme, formujú naše konanie a koniec koncov náš život. Takže dávajte si pozor na ten narratív, ktorý ste okolo svojej identity vytvorili. Žiadna z nás nie je tučná a škaredá. Všetky sme štíhle, krásne a zdravé, len nám to možno z času na čas trošku ujde. Ďalší tip, ktorý vám absolútne odporúčam predtým, ako sa vôbec do chudnutia alebo nejakého zdravého životného štýlu pustíte, je samoštúdium. Ak neviete, čo je zdravé, ako potom môžete zdravo žiť? No a ja som mala tento problém, keď som prišla z Írska. Ja som vlastne chcela schudnúť, ale vedela som, že chcem schudnúť zdravým spôsobom a nie tak ako počas mojich tínedžerských čias, keď som držala naozaj nezdravé drastické diety, ktoré koniec koncov skončili jojo efektom, ale chcela som schudnúť zdravo a udržateľne. Takže toto hodnotím ako najväčšie pozitívum toho môjho pribratého poírskeho obdobia, že ma to prinútilo vlastne veľa si o zdravej strave a pohybe naštudovať. Ja som si v tom čase čítala blog eatthisnotthat.com, ktorý vám teda odporúčam, ale v dnešnej dobe je už toľko rôznych zdrojov, kde si môžete o týchto témach načítať, že naozaj kto chce, ten nájde. A nehovorím len o blogoch, ale aj napríklad o influenceroch, či už nejakých nutričných poradcoch, tréneroch a podobne. Skrátka, tých zdrojov o zdravom životnom štýle je nekonečne veľa a dajú sa nájsť úplne všade. No a tým sa dostávame ku ďalšiemu typu, a to kalorický deficit.
Ak si dá niečo o chudnutí prečítate, tak name of the game je vlastne byť v kalorickom deficite. Čo znamená znížiť príjem kalórií, zvýšiť výdaj kalórií. Úplne laickým jazykom, menej jesť, a tým menej nemyslím porciou menej, ale kaloricky menej. No a zvýšiť výdaj, čiže viac sa hýbať. A tým nemyslím, že musíte chodiť otročiť do fitka, ale nejakým spôsobom si zvýšiť pohyb, a to napríklad aj len chôdzou alebo akýmkoľvek miernym pohybom. Podotýkam, že dá sa schudnúť aj bez pohybu. Ja som vždy pohyb k môjmu chudnutiu zapájala, prišlo mi to jednoduchšie, tá postava vyzerá podľa mňa krajšie, keď sa hýbete, ale samozrejme dá sa to aj bez toho, pretože platí pravidlo 70:30, niekto hovorí 80:20, čiže 80% vášho výzoru alebo toho chudnutia je strava a 20% je len pohyb. Takže vidíte ten obrovský nepomer, a preto vždy, keď chudnete, by ste sa skôr mali zamerať na stravu, než na pohyb. Ak vám teda kalorické hodnoty jednotlivých potravín a jedál nič nehovoria, tak vám veľmi radím zo začiatku, keď sa snažíte schudnúť, stiahnuť si nejakú aplikáciu a trackovať si tie kalórie, ktoré cez deň príjmete. Pretože ono to vie byť zavádzajúce. Vy si myslíte, že zdravo jete, ale pridáte si povedzme do vašej diety avokádo alebo cashew maslo alebo nejaké takéto vysokokalorické potraviny a tie kalorické hodnoty vašich jedál sa môžu úplne nafúknuť. Takže keď neviete, koľko čoho máte zjesť, tak vám veľmi radím prvé mesiace si to trackovať cez napríklad aplikáciu, ktorú som ja používala, MyFitnessPal, fantastická, alebo Jana Hrmová odporúča aplikáciu kalorické tabuľky. Ale tých aplikácií je hneď niekoľko, môžete si stiahnuť akúkoľvek z nich, keď splní tú základnú úlohu, a to zistiť, koľko vlastne kalórií cez deň príjmete. Časom sa vám to inak stane už tak prirodzeným, skrátka budete vedieť, koľko a čoho môžete zjesť, že si ďalej nebudete potrebovať tie kalorické hodnoty úplne presne merať. Pretože poviem vám úprimne, keď som to svojho času robilo, je to veľmi časovo a energeticky náročné, takže ja by som to z dlhodobého hľadiska nevedela robiť stále, ale povedzme, že toho pol roka potom, ako som prišla z Írska, mi stačilo na to, aby som naozaj zistila, ktorá potravina má koľko kalórií, a aby som si to už v hlave automaticky pamätala. Takže teraz napríklad viem, že na raňajky si nemôžem dať za pohárik ovsených vločiek, ale povedzme len za 3 lyžičky, čo je približne 30 gramov, pretože ovsené vločky, a napriek tomu, že sú zdravé, tak vedia byť veľmi kalorické. No a ďalší tým možno viacerých z vás prekvapí, ale ja vám veľmi odporúčam nedávať si žiadne zákazy. Ja som teda poskúšala už všelijaké diety a zistila som, že ako náhle si nejakú skupinu potravín alebo nejaké jedlo zakážem, mám naň ešte väčšiu chuť. Ľudská psychika takto funguje, čo je zakázané, potom najviac túžime. Takže myslíte na to a nedávajte žiadne potraviny alebo jedlá na ten pomyselný blacklist. Skrátka, všetko je povolené, ale keď už budete vedieť o kalorických hodnotách aj tých nezdravých potravín, myslíte na to, keď ich budete jesť. Napríklad, keď budete mať chuť na čokoládu, no tak dajte si tú tabličku, ale nezjedzte celé balenie. Keď budete mať chuť na pizzu, dajte si tú pizzu, ale dajte si ju na polku s niekým a objednajte si k nej šalát. Skrátka, dá sa stále užívať si vaše obľúbené potraviny a jedlá, aj ak sa snažíte schudnúť, pokiaľ to bude s mierou. Ja v mojom stravovaní dodržiavam pravidlo, a aj pri chudnutí som dodržiavala pravidlo 80:20, čiže 80% mojej diety je zdravej a 20% sú aj nezdravé veci. Pretože keď sa väčšinou času budete stravovať zdravo, tak naozaj nejaké nezdravé jedlo kde tu vám nespraví rozdiel na vašom konečnom výsledku. Takže dá sa schudnúť, aj ak si z času na čas dáte čokoládu, hranolky, pizzu alebo akékoľvek vaše obľúbené nezdravé jedlo. Len to musí byť s mierou. No a ak nemáte mieru a potrebujete s tým trošku pomôcť, tak triky, ktoré fungovali pre mňa, je jesť z menších tanierov a s menším príborom, a hlavne popri jedení nerobiť žiadnu inú aktivitu, hlavne nepozerať telku, pretože vtedy sa nesústredíte na to, čo jete, a automaticky zjete viac. No a teraz sa dostávame k tým praktickým záležitostiam. Čo som teda jedla a nejedla? Asi sa zhodneme na tom, že čo je zdravé a čo je nezdravé, je diskutabilné. Každá dieta tvrdí jedz toto, nejedz hento, a tie odporúčania sa rozlišujú. Ale podľa mňa absolútnym základom a to, čo som vylúčila, keď som sa snažila schudnúť, boli sladkosti, hlavne tie balené, najnezdravšie, najprechemizovanejšie sladkosti. Druhú vec, ktorú som absolútne vylúčila, sú vysmažané jedlá. No a tretia vec, ktorú som vylúčila zo svojej stravy, keď som sa snažila schudnúť, sú jednoduché karbohydráty, ako je napríklad biele pečivo, biela rýža, množstvo zemiakov a podobne. No a tým sa dostávame ku ďalšiemu bodu, a to, že keď už niečo zo svojho jedálnička vylúčite, mali by ste to nejakou alternatívou nahradiť. A teda môj ďalší tip je, nájdite zdravé alternatívy.
Poviem vám tie, ktoré som do svojho jedálnička napríklad zapojila ja. Namiesto bieleho pečiva som začala jesť celozrnné proteínové, a to tiež nie každý deň, ale povedzme tak každý druhý deň. Namiesto bielej ryže som začala jesť quinoa, ktorá je podľa mňa chuťovo úplne fantastická. Namiesto baleného sladkého som buď jedla ovocie alebo doma vyrobené energy balls. Namiesto klasických zemiakov som začala jesť batáty, čiže sladké zemiaky. Všetky tieto alternatívy nie sú menej chutné ako tie originály, ktoré som v mojej diete mala. Takže naozaj tie vyslovene nezdravé potraviny sa dajú nahradiť alternatívami, ktoré sú z môjho pohľadu chuťovo ešte lepšie. Ďalší tip, ktorý som vo svojom stravovaní začala dodržiavať, je, že som si dávala zeleninu úplne ku všetkému a zelenina sa vlastne stala úplným základom môjho stravovania. Zeleninu som si dávala dokonca aj do jedál, v ktorých by ste to neočakávali. Napríklad do mojej ovsenej kaše som si nastruhala trošku cukiny. Alebo keď som si robila smoothie, tak som si tam vždy dala aj niečo zelené. Či už šalát, špenát, uhorku, stopkový zeler a podobne. Zároveň, aj keď som si dala nejaké moje cheat meal, čiže nezdravé jedlo, tak som si k nemu doobjednala aspoň nejaký malý šalát. Pravidlo v mojej strave sa stalo, že ku všetkému ide zelenina. Na jednej strane vám to aj zaplní žalúdok, čiže zjete ostatného jedla menej, ale na druhej strane zelenina obsahuje množstvo živín, takže je pre vás vo všetkých smeroch prospešná. A teda podľa mňa je zelenina aj veľmi chutná, či už hovoríme o surovom stave alebo teplne upravenom stave. Ďalším a podľa mňa najdôležitejším tipom, ktorý vám tu dnes dám, je počúvajte svoje telo. Naozaj to, čo funguje pre mňa, nemusí pre vás, to, čo funguje pre vás, nemusí pre vašu kamarátku. Každé telo a každý z nás je úplne iný, takže naozaj počúvajte svoje telo, ono vám dá vedieť, čo mu robí dobre a čo mu nerobí dobre. Poviem vám to na príklade. Svojho času, keď som si čítala o chudnutí, tak väčšina článkov odporúčala 5 malých jedál denne. Mne to vôbec nerobilo dobre. Ja som to niekoľko mesiacov skúšala a keď už som jedla, nemala som dosť, pretože to bola príliš malá porcia, ale zároveň tých 5 jedál denne bolo pre mňa príliš, pretože som cítila, že medzi nimi nemám čas ako keby vyhladnúť a stráviť to, čo som zjedla. Takže som bola stále v nejakom takom štádiu nenajedenosti a prejedenosti. Pre mňa veľa lepšie funguje to, ako sa stravujem dnes, a to intermittent fasting, čiže jem 2 veľké jedlá denne. Keď veľa cvičím a mám teda zvýšený kalorický výdaj, tak si dám aj 3 väčšie jedlá denne. Ja som sa k tomuto intermittent fastingu dostala takým prirodzeným spôsobom v čase, keď som ani netušila, že existuje nejaká takáto fancy dieta, ktorá sa nazýva intermittent fasting, a skrátka som sa len večer okolo 6:00–8:00 najedla, išla som o polnoci spať a na ďalší deň, keď som sa zobudila, som si ako prvé dala svoj zelený čaj. A ten ma natoľko zasytil, že som vlastne nebola hladná a najbližšie jedlo som si dala až keď som vyhladla, čo bolo okolo nejakej 11:00–12:00. Čiže medzi mojimi jedlami bol rozdiel 14, niekedy až 16 hodín, čo už je definícia intermittent fastingu. Ja som zistila, že moje telo najlepšie funguje a ja sa najlepšie cítim, keď naozaj jem 2 väčšie jedlá za deň. Ako som spomínala, to, čo funguje pre mňa, nemusí pre vás. Zistite, čo funguje pre vás a kedy sa cítite najlepšie. No a teraz sa dostávame od tej dôležitejšej časti, teda stravovanie, k tej menej dôležitej, ale podľa mňa oveľa zábavnejšie, a to je pohyb. A jediné, čo vám tu môžem poradiť, je nájdete pohyb, ktorý vás v skutočnosti bude baviť a kde sa budete sústrediť na to, čo robíte, a nie na to, že spalujete kalórie alebo že nejakým spôsobom chudnete. Skrátka, to chudnutie a tá krásna vytvarovaná postava by mala byť len vedľajší efekt. Takže skúšajte, experimentujte, niektorým ženám vyhavujú také pomalšie cvičenia, ako je napríklad pilates a yoga, ktoré tiež nádherne dokážu vytvarovať postavu. Niektorým ženám akčnejšie, ako napríklad mne, jumping, box, prípadne rada chodím do fitka. Každému vyhovuje niečo iné, podstata je hýbať sa. A to nie len kvôli chudnutiu, ale celkovo kvôli vášmu zdraviu. Pohyb a šport má toľko benefitov, že vám ich tu ani nejdem menovať. Skrátka, šport je to najlepšie, čo pre seba môžete spraviť. No a základné pravidlo, ktoré tu ešte musím spomenúť, je, že ak chcete vyslovene schudnúť, tak vám radím robiť čo najviac kardia, kde spalujete tuky a spalujete kalórie. No a ak chcete svoju postavu vytvarovať a spevnieť, tak robte silový tréning. Ja osobne kombinujem jedno aj druhé, zväčša to striedam obdeň, ale teda ja si užívam oboje. Milujem behanie, korčulovanie, bicyklovanie a všetky tieto aerobné aktivity.
ale zároveň zbožňujem aj dvíhať činky a celkovo ten silový tréning a prekonávanie váh a samej seba. No a posledný tip, o ktorom ste podľa mňa už určite od niekiaľ počuli, je kvalitný spánok, ktorý veľmi vplýva na viacero oblastí, ktoré ovplyvňujú našu životosprávu, metabolizmus a celkovo chudnutie alebo priberanie. Ak ste nevyspaté, spomaluje to metabolizmus a tiež to oslabuje vašu sebadisciplínu. Takže keď ste nevyspaté, ste náchylnejšie napríklad zjesť niečo nezdravé alebo vynechať deň vo fitku, skrátka necvičiť, čo je pochopiteľné, pretože ste unavené. Takže naozaj, ak sa vám dá, v rámci možnosti by sme mali spať medzi 7 a 8 hodinami. To odporúčané množstvo spánku je 7,5 hodiny, vtedy sme vraj najefektívnejší a naše telo funguje najoptimálnejšie. Ani príliš málo hodín nie je vhodných, ani príliš veľa hodín nie je vhodných, takže naozaj sa treba držať tých 7 až 8 hodín kvalitného spánku. No ak máte problém so spánkom, tak úplné základy sú, že by sme mali spať v miestnosti, ktorá je o niekoľko stupňov chladnejšia, mala by tam byť absolútna tma a absolútne ticho. Toto je posledný a podľa mňa ten najpríjemnejší tip, ktorý pre seba a pre svoje chudnutie môžete spraviť. Dobre sa vyspite. Takže toto bolo 10 tipov, ako sa mi podarilo jednoducho, rýchlo a bez jojo efektu schudnúť. A teda na záver musím dodať, že ja verím tomu, že by sme mali pre seba spraviť, čo sa stravy a pohybu týka maximum, ale zároveň by sme naozaj mali akceptovať naše telo, aké je a to, čo nám bolo dané. Ja napríklad môžem dietovať, koľko chcem a cvičiť, koľko chcem, moje nohy skrátka nikdy dlhé a chudé nebudú a to je úplne v poriadku. Tak ako niektoré ženy môžu dietovať a cvičiť, koľko chcú a ich brucho nikdy ploché nebude. Skrátka, každá by sme podľa mňa mali byť vďačná za to, čo nám bolo dané a správať sa ku svojmu krásnemu, zdravému telu s rešpektom, ktoré si zaslúži. Tak vám dúfam, že vás dnešné video bavilo. Ak áno, nezabudnite mi dať like a dajte mi tiež do komentára vedieť vaše tipy a triky, ako ste schudli a ako sa vám podarilo dostať do formy. Ak vás teda bavia videá o seba zlepšovaní v rámci mojej rubriky Best Self alebo naopak videá o móde, pretože to sú moje dve témy, budem veľmi rada, ak sa prihlásite na odber môjho kanálu. No a nenechajte si ujsť ani ďalšie moje videá a zapnite si ma aj presne takto o týždeň vo štvrtok o 6. Majte sa zatiaľ krásne. Ahojte!